Ruky sú špinavé, nohy sú špinavé. Pred každou modlitbou sa omývam, je to očist. Zapneš telku a žiješ príbehy iných. To je čo? Nežiješ svoj vlastný príbeh. Ja som hrdý na to, že som Žid, mám históriu, ktorá siaha 5000 rokov dozadu a práve to, že som Žid, ma nutí mať istú zodpovednosť aj voči svojim predkom a podľa toho by som mal aj konať. Že by ma nejak ľudia nemali radi kvôli tomu, že som iný, to si nemyslím. A narodil som sa na Slovensku a študoval som tu a teraz to budem robiť. Závisí od toho, kde sa narodím. Čiže keď sa narodím v osade a narodím sa v osade, čo není výchova, nemám sa od koho učiť, z koho sa naučím, vlastne, že Príklady života. príklady nejaké. Nedá mi školu, nedá mi, jak mám rozprávať, nedajú mi nič, takže to je o tom. Thank you.